Mini projekt základnej organizácie Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska Moja práca, moja záľuba, ktorý sme uskutočnili v roku 2024. Dnešným hosťom je Jozef Pavílek. Pán Jozef celý život pracoval v kameňolomoch a svoj odbor pozná veľmi dobre. Hoci už aj v mladosti mal problémy so zrakom, nespôsobovali mu vážnejšie ťažkosti. Všetko sa zmenilo len pred pár rokmi. Takže ak dovolíte, teda budem stáť. Som rád, že som medzi vami. Už som tu niekoľkýkrát na týchto sedeniach. Vážim si vašu spoločnosť a dobre sa tu cítim, lebo mňa zhoršovanie zraku mám tak 2 roky po covide. Ja som nosil od 17 rokov okuliare. Vtedy mi akože na tej strednej škole začal som nevidieť na tabulu, tak som vyšiel a odtedy nosím okuliare od tých 17 rokov. No, aj potom pribudali dioptrie, lepšie, horšie. No ale od tých 50 rokov aj v kancelárii už som dal okuliare dole písať a čítal som bez okuliarov. Do ďaleka som nevidel, nosil som okuliare. No a teraz pred 2 rokmi som mal COVID, bol som 3-krát operovaný a keď som mal ten 3. raz v 22., tak mi obvodná povedala, 3. dávka vám zničila imunitu. Mal som ten COVID. No a vtedy na jeseň som začal postupne badať, že mi je horšie. No a teraz, včera som bol v Banskej Bystrici, na očnom, aj na cievnom, aj na glaukome. Dobre, tak všetko mám dobre, len ja stále horšie vidím. Pán Jozef vyštudoval Banícku fakultu a pracoval na rôznych miestach. Jedným z pracovísk boli aj bazaltové kameňolomy. V Redute sídlili bazaltové kameňolomy, sa to volalo po vojne. To keď prišla konfiškácia, alebo ako sa tomu hovorilo, tak keď komunisti prevzali moc, tak všetko sa zlučovalo a Reduta bola daná bazaltovým kameňolom, tam sídlil riaditeľ, tam aj býval, že Reduta bola naša, môžem povedať, že aj moja. No, ešte aby som sa vrátil. V 64. roku, to som bol tretiak, sa robila na fakulte špecializácia. Banícka fakulta mala geológiu, hlbinné dobývanie, aj týchto zememeračov, 3 odbory. A vtedy pribudlo aj povrchové dobývanie ložísk. Takže ja som bol medzi 6, ktorí sme sa na túto špecializáciu prihlásili. Po škole som začal v Stredoslovenskej cementárni. Tam som robil necelý rok a odišiel som potom do slovenského priemyslu Kameň a Levice, pretože 1.7.67 bola reorganizácia kameňopriemyslu, to ČSSR bola vtedy, reorganizácia, no a porobili sa štrkárske podniky západo, stredo a východoslovenské kameňolomy, štrkopiesky a táto výroba, tomu hovoríme, že ušľachtilá výroba, dlažba, obklady, tak to bola, spravil sa v Leviciach jeden celoslovenskou pôsobnosťou podnik, no tam som ja nastúpil 1.3.68. Takže prakticky som bol pri budovaní toho podniku, boli tam bývalé andezitové kameňolomy, tak mal som 4 kameňolomy na juhu a 4 kameňolomy na severe. To bolo Detva Ježova, Detva Piešť. A tuto zase boli Konradovce najďalej, Čamovce, Šiatoroš, Bulhári. To akože išlo, kým neprišla ako privatizácia. Vznikol tu Novohradský priemysel kameňa, akciová spoločnosť. No to som viedol 2 roky. My sme boli akože výroba stavebných látok, tak sme patrili pod ministerstvo stavebníctva, ako aj tehelne. A popri tom som si robil aj naozaj tie špeciálne práce, príprava ťažobných úsekov, lomov, tak ja som si porobil
lebo to musí schváliť všetky tieto veci obvodný Banský úrad, tu bola Bystrica. Bez toho sa nedá nič robiť, ani tie trhacie práce, ani otvoriť lom, takže musí byť plán prípravy a otvárky a budovania toho kameňolomu. To dobre bolo, no prežil som všetko, išiel som 60-ky do dôchodku, no a už sme potom už s manželkou troška akože užívali a zveľaďovali rodinu. Pán Jozef rozprával veľmi pútavo a my sme boli vďační aj za ukážky rôznych kameňov, z ktorých vám teraz čas priblížime slovom aj obrazom. Keď na Šomoške sopka vychrlila magmu, tak aj takéto kamene sa tam v súčasnosti dajú vidieť. A tu sú ukážky produktov zo zlatého opálu z Levíc, ktorý je jediný v Európe, kedysi sa aj obklad z tohto robil. A z tuhárskeho kameňa je tu ukážka toho, že aj v dutine kameňa môže byť Betlehem. Ďakujeme za pozornosť. Aby ste sa dozvedeli viac o našich aktivitách, dajte odber nášho kanála. Poteší nás aj komentár či zdieľanie videa.